Popradské basketbalistky po dvoch úspešných domácich vystúpeniach v úvode sezóny pocítili cez víkend silu favorita v Piešťanoch. Po trpkej prehre 33-83 si chceli napraviť chuť opäť v aréne Poprad. V stredu bol ich súperom tým ŠKP Banská Bystrica. Banskobystrický klub ŠKP je ten úspešnejší z dvojice extraligových účastníkov z Podurpína. Popradské bampáčky si však naň trúfali. Na Piešťany chceli čím skôr zabudnúť a najradšej by zopakovali výkon proti Šamorínu. Zápas otvorili krásnou akciou hostujúce hráčky a aj v ďalších minútach udávali tempo hry. Asistent trénera Tibor Kmetony rýchlo prestriedal, aby hru svojich zavčasu oživil. To sa aj čiastočne podarilo, ale Bystričanky mali stále o ten kúsok navrch. Po 10 minútach vyhrávali v Poprade 21-15. V druhej štvrtine naše dievčatá dupli na plyn a snažili sa držať krok s rozbehnutým súperom. Lopta ich však nevždy poslúchala, ako by chceli a nevyhli sa zbytočným stratám. Bol to náročný boj a prestávka padla vhod, a to za polčasového stavu 27-36. Tretiu štvrtinu odpálilo opäť lepšie hostujúce družstvo, ktoré rýchlo zveladilo svoj náskok. Bampáčky stálo veľa síl a trpezlivosti, kým sa chytili, zabojovali a stratu začali skresávať. V záverečnej štvrtine bolo stále o čo hrať, keď po 30 minútach svietilo na tabuli skóre 42-47. Bystričanky sa aj v poslednej časti prezentovali vyrovnaným výkonom a nerobili zbytočné chyby. To sa našim ťažko presadzovalo, keď pod súperovým košom nebolo veľa možností. Už tradične po slabšom úvode štvrtiny museli zverenkyne Tibora Kmetonyho poriadne pridať. Sily však už chýbali a na zvrat to nestačilo. Poprad prehral z ŠKP Banská Bystrica 54-63. My sme podali jeden heroický, disciplinovaný, kvalitou obrane podložený výkon, a od toho sa odvíja celý zápas. My sme pochopili rýchlo nejaké princípy, ktoré chceme v tomto zápase využiť, a tie sme využili. A tie sme možno aj prekvapili Poprad, lebo v tej situácii, v ktorej sa my teraz nachádzame, my môžeme jedine špekulovať s niečím a môžeme očakávať, či to vyjde alebo nevyjde. Dneska to vyšlo. V prvej štvrtine alebo v prvom polčase Bystričankám padli trojky, čo sa chytili, tým pádom my sme museli vysunúť obranu a mali ľahké vniky a najväčší problém bola Janštová, ktorá nám nielen dala 21 bodov, ale mala 16 doskokov. Sme ju zle odstavovali a myslím si, že keby sme sa na to lepšie sústredili, tak by bol iný výsledok. V sobotu 16. októbra pocestujú Popradčanky do Ružomberka. Doma sa predstavia v sobotu 23. októbra, keď budú hostiť Young Angels Košice.